No ja som skutočne do tretieho popraslicia pomeči Bratislavčianka, ako sa patrí. Maturovala som, ako hovoríte, na dievčenskom gymnáziu. To bolo chýrečné, veľmi dobré gymnázium s vynikajúcimi pedagógmi. Dodnes im vďačím. A zaujímavé bolo, že tí naši stredoškolskí pedagógovia potom postupne stali sa vysokoškolskými profesormi, takže už to dokazuje, že akú to gymnázium, akú malo dobrú úroveň. Ja som zmaturovala, mňa zaujímalo všetko. Ja som športovala, chodila som plávať, ľahkú atletiku, lyžovala som, v záhrade okopávala som stromy, dobre som sa učila. Literatúra mi bola vždy veľmi blízka. Čítala som veľa, písala som. Tak po maturite, čo mám robiť? Tak som sa rozhodla, že si zapíšem, že pôjdem na filozofickú fakultu a základný predmet, lebo za mojich čias neboli ešte odborné predmety. Ešte sa národopis neštudoval ako odborný predmet, ani dejiny umenia. My sme si museli zapísať základné dva pedagogické predmety. Tak ja som si zapísala slovenčinu, ktorá mi bola veľmi blízka. Teraz, čo s druhým predmetom? Všetko možné ma zaujímalo, história, francúzština. Zapísala som si filozofiu. Nikdy, dodnes nebanujem, že som si tú filozofiu zapísala. To bol naozaj, my sme mali vynikajúcich profesorov, to bol základ logiky, metodiky, dejín filozofie. V rámci filozofie som sa potom špecializovala na estetiku, z ktorej som potom nakoniec robila aj doktorát. Keď prišiel pán profesor Vidra, tak vždy sa stretol v Savojke na obede s mojím strýkom alebo s mojím oteckom. A raz som s ním bola na obede a pán profesor Vidra, to bolo po maturite, mi povedal: slečno, vy ráda fotografujete, biežte do Pozdišovců, tam sa ešte vypaluje, tam sú takoví hrnčíři a oni vypalujú v polních pecech. To je niečo pro fotografii. Tak ja som po maturite o prázdninách išla do Pozdišoviec. To bolo nepredstaviteľné, viete, iný svet. V každej záhrade, za každou chalúbkou, všetky tie domy boli pod slamenými strechami. To bolo, viete, to bolo fotografické motívy také, že to len vziať aparát, fotografovať a robiť si dokumentáciu. Tým, že ja som mala taký široký záujem, to je vlastne teraz situácia v našej rodine, že ja som vyrástla v rodine, kde umenie, kultúra, to bol každodenný, samozrejme všetky debaty, atmosféra v rodine sa niesla týmto duchom, takže ja som vlastne sa potom k tej slovenčine, tak nejak som sa rozhodla, aj strýko Karol, že robil v národopise, tak keď som bola v treťom semestri, v druhom ročníku, tak začal pán docent Melicherčík prednášať národopis. A ja som si k tej slovenčine a filozofii pripísala ako ďalší predmet národopis. Mňa veľmi zaujímala fotografia. A nechcela som fotografovať len tak nejak, že amatérsky, tak som si vymyslela, že by bolo dobré mať nejaké aj vzdelanie v tejto fotografii. Prechod do Prahy bol pre mňa teda
naozaj to bolo obohacujúce. Tam som ešte zažila tie veľké osobnosti a postavy nášho vedeckého života. Počúvala som prednášky pána profesora Eisnera. Pán profesor Chotek, pani docentka Stránska, pán docent Pražák. V Prahe ešte potom k tomu pristúpil pán profesor Mukařovský. Časť prednášok sa týkala vyslovene teórie národopisu a pán docent Bednárik, ten zase bol ten praktik z terénu, ktorý chodili sme s ním na výskumy. On v teréne nás učil metodiku, ako máme úplne tie najpraktickejšie, čo bez neho naozaj neviem, ako by sme my, najmä teda mestskí poslucháči, ako by sme to zvládli. Pán docent Bednárik, on vám vedel tak komunikovať. Prišli sme do neznámej dediny, robili sme s ním jeden veľký výskum v Zemplíne. A prišli sme z Budza, Oreske, úplne neznáme dediny a pán docent Bednárik za pol hodiny bol v tej dedine ako doma a také otázky dával, predovšetkým z oblasti materiálnej kultúry, a tak tých ľudí vedel uvoľniť, že to bola pre nás škola tej praxe, ako sa pohybovať v teréne, čo je, myslím si, nesmierne dôležité, poťažne v našich časoch, keď ten materiál, keď ešte teda kultúra bola úplne živá a intaktná a išli sme priamo teda k materiálu ako takému, tak vedieť v tom teréne sa zorientovať, vedieť komunikovať s ľuďmi a vedieť vystihnúť, že čo v danej lokalite aj z hľadiska mojej témy je podstatné, tak to sme sa naučili u pána docenta Bednárika. Keď človek po tých rokoch sleduje, ako sa vlastne niektorým témam dostal, tak niekedy sú to aj také zaujímavé, nie sú to náhody, ale taký súvis okolností, že ani neviete, čo potom z toho môže byť v tej Štiavnici, keď bolo zamračené, keď som nefotografovala, keď som hľadala motívy, tak naraz som začala objavovať to prostredie. A začala som sa zoznamovať s tými baníckými domácnosťami, s rezbármi, s čipkárkami. A tak som postupne cez fotografiu spätne začala objavovať, že predsa tá Štiavnica je tak nádherný región a uchvátilo ma to aj tým, čo som skutočne, myslím, nikde nenašla v takej podobe, ako tu v tej Štiavnici, tú syntézu, lebo súhru kultúry rustikálnej, celé okolie máte samé poľnohospodárske dediny, kultúry montánnej, baníckej a kultúry mestskej, urbánnej. A toto v tej Štiavnici je úplne jedinečné. Oni si to fyzikum, to ťažké si tam odrobili niekde v tej šachte a v tej štôlni, ale to, čo dávali do výtvarného prejavu, do toho umeleckého, tam bol taký podiel tej citovosti a toho estetického prístupu, že v tej figurálnej tvorbe, v tých vkladačkách do bane vo fľaši, tam je toľko poézie. Jedno hľadisko bolo, ktoré som uplatňovala,
ísť do tej kultúrnej histórie a nepovažovať všetky artefakty, že sú len autentické, ale nájsť tam také, proste rozlišiť, že v niečom skutočne sme v tých širších súvislostiach a v niečom sme absolútne svojský. Teraz v čom je to svojské a to individuálne? V rukopisoch, v autorských rukopisoch. Ja som nikdy nepovažovala ľudový výtvarný prejav za anonymný. Vždy za každým tým výtvorom som videla človeka a jednotlivca, ktorý do toho vkladal. A tu sme zase v tej rovine, kde sa mi niekoľko razy potvrdilo, že ten ľudový výtvarný prejav je veľmi blízky v tej prapodstate, v tých zdrojoch, v tom prístupe s profesionálnym, že taký hrnčiar, rezbár, maliar Salašov, ten tvoril z podobných pohnutok. Jednak, že to išlo z jeho vnútra, jednak bol perfektný, nebol to žiadny amatér, taký hrnčiar, ten musel ovládať remeslo. V tej mojej škále tematickej mám vlastne veľmi takú, tá moja škála je veľmi prozaická, cykly hrnčiarov, cykly tieto banícke, architektúra, cykly rybárov, mlynárov, že ja som išla skôr na také tie civilné témy. Ja sa stále hlásim k plickovskej poetike, i keď okruh mojich tém pochopiteľne bol iný, ale práve preto, čo z toho všetkého vedel dostať do tej najvyššej umeleckej polohy, no tak to ja už som vôbec nemohla. Ja som mohla len, čo som samozrejme akceptovala a veľmi ma to ovplyvnilo, pristupovať tak ako on k tomu dokumentu fotografickému s tým, že ho dávam do tej polohy estetickej. Ale nie, že by som ho estetizovala, ale nájsť v tom dokumente to, čo má tie estetické kvality.